Vrátili ste sa akurát zo Španielska, kde sme odohrali ďalší veľmi dobrý zápas, si dovolím tvrdiť. Škoda až teda toho úplného záveru, lebo ten výsledok nakoniec nezodpovedal celému priebehu. Aké ty si odnášaš dojmy z tohto zápasu? Tak áno, bol to slušný zápas. Ja si myslím, že mal to dve negatíva. To bolo strašne veľa tých technických chyb, na ktoré sme zasústredili, že ich chceme robiť menej, a to, že sme prehrali. Ináč myslím, že tak, keď to zoberieme, tak ten zápas bol fakt pre nás veľké pozitívum a som rád, že aj tretí zápas v rade sme v podstate podali každý jeden z nás 100% výkon. Ty si vlastne chýbal v tých úvodných troch marcových zápasoch Eurocupu, teraz si nastúpil na tie zvyšné tri. Keby si mal vlastne porovnať náš úvod, ten, čo si videl ako z pozície diváka v tom čase, s týmito tromi zápasmi, tak v čom sme urobili taký najväčší pokrok? Ja by som to nechcel ani že porovnávať, skôr teraz mi je ľúto, že sme nemohli aj tie tri ťažké zápasy hrať, takže bo teraz bolo tiež vidno, že od zápasu k zápasu sme sa viac ohrávali, zlepšovali, takže teraz nás môže mrzeť, že vlastne v nejakom tom kompletnom zložení sme neodohrali tie prvé tri zápasy. Ty si vlastne tvorca našej útočnej hry, taký typický behavý typ, čo tam rozbeháva práve že tú súperovú obranu. Španieli začali najprv na nás s tou vysunutou, potom počase ju aj stiahli. Tebe takýto druh obrany vyhovuje? Tak mne osobne vyhovuje, ale pripravovali sme sa na to, vedeli sme, že vlastne oni tu majú nepríjemnú tú 1-5, ale myslím si, že od úvodu sme im hneď, vlastne sa nám podarilo streliť nejaké goly, čiže oni to zatiahli a sem tam to ešte vytiahli, takže nie každému mužstvu sa to podarí, si myslím, a my sme ich, myslím si, aj týmto prekvapili. Vyťahli sme vlastne v zápase proti Chorvatom 7-6 s dvomi pivotmi. Celkom ich to zaskočilo a nám to paradoxne veľmi dobre vychádzalo. Aj toto sme si nacvičovali nejakým spôsobom dlhšie, lebo všetkých tréningov nebolo veľa? Bola to jedna z alternatív, ale nejak špeciálne sme sa tomu nevenovali, ale nakoniec to tak vypálilo, že nás to držalo stále v zápase aj v tých predchádzajúcich zápasoch. Takže ja sa teším tomu. Ja osobne to nehrávam ani v klube, ale tuto celkom fungovalo a dúfam, že na to pôjde tak ďalej. Mne sa to veľmi páčilo. Čo teraz teba najbližšie čaká? Je nedeľa, večer? Aký je tvoj ďalší program? No idem domov konečne za manželkou, za deťmi, oddychnúť si, a v klube mám do stredy voľno, takže budem s rodinou, budem sa venovať a samozrejme regenerovať, lebo bol to náročný týždeň. Super, ďakujem krásne.